Ivi, dobrý večer vám prajem. Dobrý večer. Ivi, môžem takto vás oslovovať? Môžete. Dobre. Ivi, ako sa máte? No, dobre, dá sa. Dobre, tešíte sa? Áno. Veľmi? Až moc. Ako až veľmi? Dobre. Čo robí asi tak? Ivanka, keď nie je práve pri Dunaji, tak... Toto mi napadlo presne. Hneď nie? Okamžite. Keď povieš Ivanka, Ivanka pri Dunaji. Ivanka pri Dubaji. Jedno socťovala, hej.